Mora HQ z modelového radu Craftline, uhlíková oceľ, perfektné držanie, výbrus. Je to také prepracovanejšia verzia alebo pokračovanie modelu 511, čo je v podstate taký základný model, tiež uhlíková čepel. V podstate aj tvarovo. Tento model je trošku drahší oproti tejto 511, ale keď si pozrieme tvar a veľkosť čepele, tak by mala byť rovnaká. Ale je tam zase oveľa lepší úchyt, lepšie spracované púzdro. Zase by som odporúčal na také nejaké drevárske práce, na taký outdoor v podstate. Zase neodporúčam na krajenie zeleniny, ovocia. Môže začať hrdzavieť ako všetky uhlíkové ocele, ale má perfektnú ostrosť, ktorú si udržiava aj behom používania. Takže je to veľmi dobrý nôž.